Ahojte, Janči sa hlási pri prvom videu na tomto kanáli. Toto je prvá epizóda z 12-dielnej série, v ktorej vás prevedem mojou poslednou sezónou chudnutia Season 3 The Final One. Toto je niečo, čo som si slúbil a keby to neurobím, tak to pravdepodobne budem ľutovať do konca svojho života. Už som si prešiel 2 veľkými etapami. Boli tam úspechy, zlyhania, teraz to však musím dokončiť. Aby som sa nikam neschovával, dám vám všetko. Úprimnosť, realitu a pravdepodobne to bude aj bolieť. Prvá časť mesiaca bola zvláštna. Bola tu veľká motivácia, chuť niečo zmeniť a niečo urobiť, proste nový rok. Štandardne sa však začali striedať zlé dni, dobré dni, proste to k tomu patrí. Nie je to nikdy len rovná cesta. Ale viete čo? Posunul som sa. Možno nie tak, ako by som si predstavoval, ale stále idem dopredu. Výsledok prvého mesiaca: schudol som 7 kg. A čo je dôležité, cítim sa skutočne lepšie. Veľká zmena však nastala v druhej fáze, ktorú som nastavil od 18.1. Nové ranné a večerné rutiny, nové pravidlá. Povedal som si, že pokiaľ nedokážem splniť túto fázu, to nemá zmysel ďalej točiť. Keďže však vidíte toto video, asi viete, čo sa stalo. V druhej fáze som vyradil 2 svoje najväčšie problémy, a to sladkosti a energetiaky. Takže poslednú fázu som nemal ani jeden energetiak a ani jednu sladkosť. Možno to niekomu príde málo, ale skúste si na 2 týždne zobrať telefón, prestať fajčiť alebo piť alkohol. Možno sa z toho niekto smeje, ale nikdy si nič nezoberie. Zhodnocujem, že druhá fáza toho januára dopadla relatívne dobre. Tam som sa teda primárne sústredil na kalórie, proste dodržiavanie nejakých kalórií, dodržiavanie nejakého deficitu a zároveň som proste vďaka tomu, že som prestal piť energetiaky a sladkosti, tak sa tá strava určitým spôsobom zlepšila. A už mám naplánovanú aj ďalšiu fázu vo februári. Ako viete, mesiac sa točí, je tu február. S ním ďalšia fáza, nové rutiny, nové pravidlá a s ním aj nový cieľ.